No, tak, moja téma sa dnes volá Moc a prísľuby Božieho slova. Chcem vám kázať o slovom Božom, aké je to dôležité. Chcem, aby ste pochopili, prečo slovo bolo nám dané tu, na tejto zemi. Lebo mnohí nepoznajú slovo a to je najväčšia chyba, aká môže existovať. Amen? Ale prv, keď tam pôjdem, musím vám niečo povedať. Toto hovorím z ducha. Boh ku mne prehovoril, aby som vám to povedal. Tak, ako teraz ma budete počúvať. Boh mi povedal takto, že moje kázne, ktoré budem kázať, budú také, že možno si poviete, nie že možno, ale poviete to tak, ako teraz vám poviem. Keď ja budem kázať, mnohí z vás si budú myslieť, že som pozbieral informácií a vareko šaj penen hoj pletky keren. Ale jednu vám hovorím, to nie. To Duch Svatý mi hovorí a ja budem vám kázať, ale tu máre zmyšľané, šaj avlka dá hoj vareko mange pletky kerel. Na nečači pen. Duch Svatý prehovoril, že bude rozprávať tak, že priam sa vy situácia tu ke pređas, priam me kody dáva duma a tu ke myšli nehaj varko mange pletky kerđa. Ale to nikto neurobil. Vieš prečo? To sám Duch Svatý bude hovoriť ku mne. Pripravinen tu men hoj bud razi činava kodoj, so peneja. Dika ke, ima palma duma dl. A to nebude, že človek mi to povedal, to sám Boh. Ste pripravení? Keď to príjmite, vtedy uvidíte, ako budete rásť. Amen? Len som vás upozornil na to, čo mi Duch Svatý hovorí. Lebo ja tak vám poviem, nestreľam tam, kde je mimo. Keď ma Duch Svatý vedie, to je niečo iné. Veľakrát budem kázať do vašich situácií, veľakrát sa vás dotknem tam, kde je boľavé miesto, ale buďte vďační, lebo Boh bude pracovať na vás. Amen? Amen. Ideme na to. Preto mi dal na srdce moc a prísľuby Božieho slova. Otvorte si Izajáš 55:11. Izajáš 55:11. Počúvajte dobre, čo hovorí Božie slovo. Tak sa stane s mojím slovom, ktoré mi vyjde z úst. Nevráti sa ku mne na prázdno, pretože urobí to, čo som si želal a dosahne to, kvôli čomu som ho poslal. Pozrite sa, akú moc má Boh. Hovorí Boh, takto sa stane s mojím slovom, ktoré mi vyšlo z mojich úst, že keď on niečo povedal, to aj splní. To, čo zasľúbil, to aj naplní. Jednu vec musíme pochopiť. Chceme výraz do duchovnej oblasti, chceme pochopiť, aký naozaj je skutočný Boh, tak jedno vám poviem. Kto pozná dobre tu Boha? Verím, že málo kto. Viete prečo? Lebo niekedy čakáme, Pane, daj sa mi poznať. Pane, chcem ťa viac poznať. Chcem vedieť, aký si v skutočnosti. Ty sa s ním rozprávaš. A hovoríš, že chceš ho poznať. Ale Boh nepríde dole a neukáže sa ti, čo môže, nehovorím, že nie, čo môže, ale jednu vec pochop, ako on pracuje. Keď sa modlíš, aby si viac poznal Boha, tak Boh ťa posle do slova. A chceš poznať Boha, tak musíš poznať slovo. Keď budeš poznať slovo, vtedy poznáš naozaj, kto je Boh. Nemôžeš poznať Boha mimo toho, že nebudeš vedieť slovo. Nemôžeš si povedať a vymýšľať si vo svojej hlave, že takto vyzerá Boh, toto je Boh a takto má byť a takto má príklad, takto má niečo učiniť. Nie je to tak. Keď chceš, aby si bol správny a presný, musíš poznať slovo. Slovo má veľkú moc v sebe. Spýtam sa z vás, ako beriete Božie slovo? Beriete ho na ľahkú váhu? Beriete ho na ľahkú váhu? Čím je toto slovo pre teba? Obyčajná kniha? Obyčajné slovo? Vieš o tom, že keď zneúctuješ Božie slovo, to si by akoby zneúctil samotného Boha? Prečo? Jan 1.1 hovorí, a slovo sa stalo telom. Tak to vám poviem.
To slovo bolo u Boha a to slovo je Boh. Šunaka nás opisínov. A to slovo sa stalo telom. A to telo prebývalo medzi nás. A to je Ježiš Kristus. On, čo nám priniesol tu na zemi, je slovo. Pozri sa, ak budeš pochopiť, čo je to v skutočnosti slovo, ak to nebudeš brať na ľahkú váhu, ani Boh teba nebude brať na ľahkú váhu. Pozri sa, ty nemusíš vidieť Boha, stačí poznať slovo a už si ho videl. Viete, prečo niekedy nepoznáme Boha dobre a nevieme jeho plány a zámery? Pretože nepoznáme dobre Božie slovo. Koľko čas stráviš s tým Božím slovom? Koľko čas s tým stráviš a čítaš? Koľkokrát sa modlíš? Poznáš Boha? Alebo len máš informácie o tom, kto o nemu niekto hovorí? Pozri sa, mnoho z nás ho pozná na základe toho, že ho kážeme. Ale poznáš ho osobne? Poznáš a dostáva zjavenie, aby si vedel naozaj, čo je to Boh? Božie slova nikdy nie sú obyčajné. Majú v sebe moc a život. Pozri sa na túto váhu. Božie slovo nikdy nie je obyčajné slovo. Tvoje slovo a moje slova sú obyčajné, ale Božie slova nikdy. Prečo? Na počiatku Boh povedal, nech je zem a nebo. On povedal a stalo sa. Jeho slovo a tvoje slovo je mimo. Je akoby rozdiel. Pochop jednu vec. Keď niečo Boh vysloví, to sa aj stane. A presne takú moc chce nám dať skrze Božieho slova. Ale nikdy nebudeš používať tú moc, ktorú nám dáva Boh, dovtedy, kým sa nenaučíš, čo je to v skutočnosti Božie slovo. Čítať Božie slovo znamená čítať Krista, Boha a Ducha Svätého. Neviem, či tomu rozumiete. Keď čítaš slovo, to znamená, ty čítaš Krista. Keď čítaš Božie slovo, ty znamená, že čítaš Boha. Keď čítaš Božie slovo, to znamená, že čítaš Ducha Svätého. Ako ho môžeš poznať, keby nebol napísané o ňom, aký je? Ako môžeme poznať zákony, keby neboli dané zákony na papieri? Chápete? Alebo ešte tam nie ste? Vyhlasinem palma devla, ešte fejsteder devla, pundra mange, duchovno mysl a duchovno jilo, kaj te pochopinav, kalela veske. Amen. Ideme na to. Šunen, Biblia je oknom toho, k tomu, aby si videl Boha, aký je. Biblia je okno k tomu, aby si videl, aký v skutočnosti Boh je. Božie slovo opisuje, aký Boh je. Hľadaš niečo a nevieš? Máš problémy a hovorí si, prechádzam si ťažkosťami, som chorý, už nevládzem, veľa tlaky a boje na mňa prichádzajú, neviem, čo robiť. Prečo nevieš? Keby si vedel Božie slovo, tak by si vedel, čo by si mal urobiť. Ale pretože nepoznáš, tak nebudeš vedieť, čo je to Božie slovo. Napísané je, prečo môj ľud hynie? Pre nedostatok poznania Božieho slova. Džane soske vare sa veđene na vydržinen, džane soske vare sa veđene pređampeske a muke na nadzvladni nekada, lebo nepoznajú dobre Božie slovo. Keby poznali dobre Božie slovo, tak by sa dočítali, keď som chorý. Tak Biblia hovorí, Božie slovo, že Boh ma môže uzdraviť. Keď mám nejaký problém, Božie slovo hovorí, že Boh to môže vyriešiť. Keď niečo potrebujem, Božie slovo hovorí, že môj otec sa o mňa postará. Hľadáte niečo a nehľadáte v Božom slove? Vy hľadáte pomoc u ľudí, u niečom, čo vám poskytne pomoc. A pritom, to, čo je napísané, je pravda. A tá Biblia nebola daná kvôli anielom, ani kvôli Bohu, ale kvôli vám a kvôli mne. Keď poznáš slovo, vtedy tvoj život sa zmení. Vieš prečo? Pretože budeš vedieť, čo máš robiť. Telesný človek nechápe veci duchu, ale duchovný človek vie, ako všetko vyriešiť. Pozri sa, slovo z teba urobí ešte väčšieho mudrého, ako ten, ktorý zložil skolu. Nie? Pozri sa, apoštolovia vedeli čítať a písať? Nevedeli.
Niektorí áno, ale mnohí z nich nevedeli písať ani čítať. Ale kopec len sa aj vyrobniča. 12 apoštolovia a celý svet zasahli. Prečo? Lebo vedeli písmo, učili sa, počúvali Kristove slova. Oni si to brali a oni to používali. Ako chceš bojovať s diablom? Počúvajte. Bojovať s diablom, Božím slovom, je to najlepšia vec, pretože Božie slovo je meč. Božie slovo je meč. A nijak inak nebudeš bojovať s diablom, okrem toho, že budeš používať Božie slovo. Satan prišiel za Ježišom a povedal mu, ak si syn Boží, urob z tohoto kameňa chlieb. A on povedal, je napísané. Nie človek bude žiť samotným chlebom, ale každým slovom, ktorý vychádza z Božích úst. Ježiš mu povedal, je napísané. On používal slovo proti diablovi, aj diabol proti Ježišovi, ale nemohol mať moc, pretože Satan neverí tomu, čo je napísané. Ale Ježiš tomu verí, lebo to slovo vychádza z neho. A keď používa slovo, to znamená, ako by si používal samotného Krista. Slovo je ako meč, ktorý vniká do morku špiky kosti, ktorý oddeluje od mnoho vecí, ktoré nie sú správne. A teba Boh chce naplniť týmto slovom, aby si bol silný v každej jednej oblasti. Prečo veľakrát sa sťažujeme? Prečo veľakrát nevieme, čo máme robiť? Prečo veľakrát hovoríme, že už to nedá sa? A pritom Božie slovo má riešenie pre tvoj život. Keď prichádza diabol, musíš vedieť, ako správne bojovať proti nemu. Nemôžeš bojovať svojimi slovami, lebo prehráš. Tu je slovo, ktoré ti dal, aby si rezal do diabla. Moc Božieho slova má veľkú moc činiť nemožné možným. Pozri sa, svet neexistoval. Skrze Božích úst, ktoré vyšlo slovo, sa stalo nebo a zem. Zvieratá a rastliny. Všetko postalo skrze slova. Boh nám to dáva, ale málo kto to berie. Preto kresťan musí byť plný slova Božieho a nie plný ohovarania. Pozri sa. Tým, čo je srdce naplnenie, to hovorí. Keď si Božím slovom, tak od teba nič nebudem počúvať. Len to, že aký Boh je. Len to, že aké Božie slovo je v skutočnosti. Ale keď si naplnený plný ohovorania, potom čo bude z teba vychádzať? Slovo Božie dáva život, ohovaranie dáva smrť. Je to pravda. Je to pravda. Komu si pomohol tým, že si ohovaral niekoho? A zda ten človek sa posilnil? A zda ten človek bol silnejší, keď si ohovaral niekoho? Neskôr sklamaný? Neskôr to, že jeho duch sa akoby už nie je taký pevný, ako bol? Ale pozri, hovor slovo a uvidíš, ako jeho duch povstane ešte vo väčšej síle. Musíme si dávať pozor, čo vychádza z našich úst. Lebo je dôležité pre teba a pre mňa, aby sme pochopili, ako slovo naozaj funguje. Bez slova Božieho nechod nikde. Žiadna kniha nie je taká mocná na tomto svete, ako Božie slovo. Prečo? Židom 4.12 sa píše, veď Božie slovo je živé, účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. To znamená, slovo je silnejšie než čokoľvek na tomto svete. Dokonca ani diabol nie je silnejší ako Božie slovo. Ale to neznamená jedna vec, že keď používaš Božie slovo, že ti to bude fungovať. Viete prečo? Nie každý, kto používa slovo, nie každý, kto používa verše, jemu to funguje. Vieš prečo? Lebo ak niečo čítaš a študuješ a nežiješ, ani to nepoužívaj, lebo ti to nebude fungovať. Ty chceš, aby slova Bože v tebe fungovali, musíš to najprv žiť, aby si to rozprával. Ak to nežiješ, je zbytočne ti hovoriť Božie slovo.
Vtedy je moc v tvojom živote. Keď niečo čítam, beriem si z Božieho slova a podľa toho žijem. Keď hovorí Boh skrze Božie slovo k tebe, berie si to, mení sa. Ak tvoj život nedosvedčuje o tom, že tvoj život sa mení, potom je nastala niekde chyba, že neberieš Božie slovo vážne. Keď dovolíš, aby Boh naozaj pracoval v tebe, ako Boh bude pracovať v tebe? Nie skrze slova. Prečo si sa menil? Nie preto, že si počul evangelium. Prečo si uzdravený? Nie preto, že sme sa modlili skrze Božie slovo. Prečo tvoj život už nie je taký, aký bol? Lebo si počul slovo. Nechal si ho, aby v tebe pracoval. A keď začínala pracovať v tebe Božie slovo, vtedy tvoj život sa mení. Už nie si stejný. Ako by si sa zmenil, keby si nepočul Božie slovo? Robíš to, keď Duch Svatý rozpráva k tebe a činíš to? Lebo ak počuješ a neberieš a nežiješ, je to zbytočne. Je to zbytočne. Aj Satan vie dobre slovo Božie. Veď aj on povedal, ak si syn Boží, zhod sa z tejto skaly. Veď je napísané, že anjeli Boží ťa ponesú na ruke, aby si kameň o nohu nepotkol. A naozaj v Satanovi funguje to, čo číta? Naozaj mu to funguje? Funguje mu to, čo hovorí? Nie. Lebo on neberie Božie slovo už vážne. On vie, že slovo Božie má moc. On vie, že slovo Božie je skutočné a pravdivé. Ale už prestal tomu veriť. Viete prečo? Lebo vie, aký ho osud čaká. Že bude zatratený. A on chce spochybňovať Božie slovo v tvojom živote. Keď si chorý, alebo keď máš problémy, prečo sa nemodlíš k Bohu? Prečo nevyhlasuješ zasľúbenie Bože? Veď je napísané, že Boh nás už dávno uzdravil. Nie je napísané v Božom slove, že on ťa uzdraví. Je napísané, že on nás uzdravil. To znamená minulý čas. Už Boh to pre mňa urobil. Ja si len beriem to, čo slovo Božie hovorí. Raz som povedal, Bože, veď ty vieš, čo tvoje slovo hovorí. Naplň to, čo si mi povedal. A vidím, že Boh naplňuje to, čo mi povedal. Viete prečo? Lebo vracia mu jeho slovo. A on hovorí, on bdie nad svojím slovom, aby ho splnil. On nie je Boh, ktorý povie a neučiní. To my sme takí ľudia, že keď povieme, to sa nie, a možno ani na kráha nikda. Ale Boh, keď niečo vysloví, to je 100% pravda. A 100% na to, že naplní to, čo povedal. Chcete poznať diabla? Chcete poznať Boha? Chcete poznať veškeré veci, ktoré prichádzajú? Nikdy nebudete poznať dovtedy, kým slovo nebudete čítať. Tu je všetko, čo je potrebné pre tvoj život a pre môj život. Tu je už všetko. Iná kniha, iná Biblia od tejto Biblii neexistuje. Lebo to, čo potrebuješ, je už tu všetko. A buďte razi, kada očí vás. Buďte razi na nami vzťahu s Kalea. Vieš o tom, keď máš vzťah s touto Bibliou, to by si akoby mal vzťah s Bohom. Koľko razy už ukázala Biblia na mňa, čo ja činím. Bez toho, aby som jej povedal, mekeravka da riechos. Na mekja pundrajom, midja mange sikavas, sohin lačo a sona. A imal uvedomí na vás mange, hoj odol duma, musí na vás teďa poklončky a te činil pokanie. A presne tak, keď budete plní slova, džanes so dokazy neha. Džanes so dokazy neha. Slovo Božie má moc meniť všetko to, čo je zlé. Zázrak je to, že uplatňuješ Božie slovo v sebe a žiješ ho. Šunakana, zázrak je to, že Božie slovo uplatňuješ a žiješ podľa neho. A ešte jedna vec. Neklad odpor pravde, lebo ťa môže vyslobodiť. Nie slovo Božie ťa oslobodzuje. Nie pravda
ťa oslobodzuje? Nie to, že keď kážeme a ty počúvaš a zoberieš, to ťa vyslobodzuje. Ale otázka znie, kto si to berie. Môžu tu byť tisíce ľudí, ale kto z nich naozaj berie Božie slovo? Človek, ktorý berie Božie slovo, nikdy nie je stejný. Môžete vidieť zmeny, ako rýchlo rastie, ako rýchlo Boh pracuje na jeho živote. Prečo niektorými Boh pracuje slabo a niektorými rýchlo? Lebo vedia, ako čerpať, ako jesť Božie slovo. Je to životom pre teba. Keď to rýchlo budeš jesť a rýchlo budeš naplňovať svojho ducha Božím slovom, tým rýchlejšie vyrastieš. Keď si hladný, kde ideš? Či ando pani časte plavinou te salbo kalo? A te tu šučarov, tá postromožďas? Či naďas, kodoj, so tyro telo s potrebinom? Aká nám je tu ke penav? Keď si duchovný, kaj tu crdelat? Naké Biblia? Telesný človek s týmto nestrávi viac času ako 5 minút. Ja som dokázal, to nie je preto, aby hojaka nám presíkávala hašarava man. Nie je to jedno. Niekedy som strávil s týmto 6 a 7 hodín v kuse. Každý deň študujem a čítam. Každý deň som v tom 3 hodiny, 4 hodiny. Každý deň. Nie preto, oďa džav ginav, hoďa te penav leđenenge hoj ginžom. Lebo keď to robíš, Boh vie, aký je tvoj zámer a je to zbytočne. Ja to robím preto, že ho chcem poznať, lebo ho milujem. Nemôžem žiť bez Božieho slova. Meva rekaj som a myšlina, oj, ma čirlatava vás kere, aspoň mange študinava, ginava. Vieš prečo? Keď duch je naplňaný slovom, stále tvoj duch bude túžiť po slove. To, čím sa naplňuješ, tým si. Keď sa naplňuješ ohovaraním, tak ťa tu crdela kodekaj ohovarine. Keď si naplnený nenavisťou, tak ťa kodekaj nenavistné džene. Ale keď si plný Boha, tak ťa kodoj kaj ledelves krolav. Skúmin tu tada džives, pre Savo tansal. Skúmin tu, či Olaf ande tu tekero buči, alebo imam čurlana. Ak slovo Božie v tvojom vnútri nehovorí, ale je tu šanca, aby si to zmenil, aby slovo Božie hovorilo. Pozri sa, keď ja niečo robím, me namyšli nám niekedy prolav. Kerava reso, ja i kada kerđom. Nikak je imar laf andremande veršos, kada nama inđal tekerov. Wow. Mekne tovav nalače sečank, ima veršos andoru prisnovia. Davaj si pozor na to, kde šľapa tvoje kroky. Všetko je tu, čo je potrebné pre tvoj život. A vašo dá budrazí. Dav mange pozor. Vieš prečo? Lebo ledoles krolav, kero mal mudredere. Kero mandar leskro čas. Kero mandar kodaso ma inavteavol. Kafka, vieš o tom, že Ježiš na zemi bol chodiacou Bibliou? Vieš o tom, že on bol chodiacou Bibliou? Jovka aj džalas, mu kelas lav, odl potvrdzinlas. Prečo ty a ja nemôžeme byť? Tak ako Ježiš bol naplnený slovom, ty a ja môžeme byť ním tiež. Tu najšik občas la Biblia a kamezle ste prinžarol kavka. Me tu ke služinava, ale je Biblia naginava. Me pal tu te pirava, ale Olaf na mušina v te ginul. Me tu tkama v te prinžarol, ale Olaf mukava kavka. Ako to môže fungovať? Ako to môže fungovať? Da jek vecos pochopím. Tu kame zlove bijalka dá, hoj na keres buči. Da sašaj chudes vyplatate Andre buči na pireja. Sašaj prinžares le devles, te e Biblia na gineha. Sar kame stiro dživipen, bez soste tođal tiro dživipen. Naprele telves krolav, prodel. Veď Kristus je slovo. Kristus je slovo. A keď Kristus je slovo, tak ame som aj nastavil neplný slova Božieho. Náhoj távol Andra Mendele devlesko duchos, hokaj tekero kada, som majinul tekero predala Mende, všimnire tu ke jek vecos, odol sa pirlas. Jov nikda nahas cicho, vždy prehovoril. Vždy prehovoril. Prečo? Lebo mal vo svojich ústach plné slova.
Keď človek je naplňaný Božím slovom, je to nebezpečný človek. Nie pre ľudí, ale pre temnotu. Diabol vie presne, kto je naplnený Božím slovom a nie. Keď prichádza k tebe diabol, čo hovoríš? V mene Ježiš lámem ťa! Hej! Keď si varka da keržana nafungila si. Keď si var per nás, v mene Ježiš! Ty si zrazí a nič. Ty si zrazí už teraz, až ečank. Ali nafungila si. Ďane soske? Lebo nás som schopné Ledovlesko lavte aplikino landramaro GVPen. Akor sar aplikineha ola ledovlesko onde tiro GVPen. Akor šaj penes. Diable nemáš moc. A vtedy uvidíš veľké zázraky. Je to sila, keď Božie slovo v tebe pracuje. Je to moc. Je to pomoc pre ľudí. Ako chceš pomôcť človekovi, keď nebudeš o Ježišovi hovoriť? Necituj Božie slovo diablovi, keď to nežiješ, lebo ťa vyfackuje. Necituj, nie. Ty, ako kresťan, musíš jednu vec urobiť. Pane, nauč ma, ako brať Božie slovo v mojom živote. Nauč ma, ako žiť podľa tvojho slova. Nauč ma v tej situácii, keď nebudem niečo vedieť, aby slovo Božie mi bolo na pomoci vo všetkom. Božie slovo tu nie je na paradu. Božie slovo nebolo napísané len tak, hoci jak. Božie slovo bolo dané pre teba a pre mňa, aby sme to žili. Skrze Božieho slova tvoj život sa mení. Tvoj život neostane stejný. Lebo život, ktorý vychádza, je zo slova Božieho. Teraz vám niečo poviem. Počúvajte dobre. To, čo tu vidíte, je to len obal toho, koho opisuje. Ak máš slovo, to ešte neznamená, že máš moc. Pretože jednu vec musíš pochopiť. Slovo Božie samo od seba nemá žiadnu moc. Nemá to žiadnu moc. Tu má myšlenku, že te pundravé bibliatové a maška roker, hojle diablo znavla moc, ktavlan roker. Je to klamstvo, makerenla bibliatar magia. Makerenla bibliatar, koda som na kampol. Ođa pundrava fe bibliatova maškaral, o diablo zle znavla šanca. Veď on vie slovo. Veď on vie slovo. Dneska na hin moc, šuna kanála, či sa tu menge penava. Sám od seba Biblia nemá žiadnu moc. To znamená, ty môžeš čítať, ty môžeš vyhlasovať, ale Biblia ti nedáva moc. Biblia opisuje niekoho, kto dáva moc, a to je Ježiš Kristus. Biblia ti nedáva život. Vieš o tom, že ti nedáva život? On opisuje niekoho, kto dáva život. Ježiš povedal, ja som život. Ježiš povedal, ja som život. Sú dva formy, ako čítaš Bibliu. Buď poprvé čítaš preto, aby si ho poznal, aby si ho naozaj nasledoval, alebo po druhé čítaš preto, aby z teba sa stal profesor. Len preto, aby si niekomu ukázal, že si múdry. To robili farizeji, nie kresťania. Farizeji vedeli plné slova, ale nefungovalo im to. Ježiš prišiel a povedal, navonok ste krásni, ale vo vnútri ste sama hniloba. A pritom oni vedeli celé písmo. Mek ani tu, ani me, koda nađana svoje Biblia, so jonđanena su farizeji. Kole so murdadeli Ježiš. A prečo im to nefungovalo? Ježiš, keď prišiel pred nimi, on videl do ich vnútra a povedal, Avral sam šukar. Lebo Janen Olaf, až tu maden, až šukare akoby recitinen o slovo. On verši presne, dokonca až presne Janeka je podkaka je čiarka. O Ježiš penul, Avral sam šukar, ali Andra sama hniloba. Lebo to, čo čítate, nežijete. Den sláva Ledovleské. Poprosím si chváliča. Ko sal tu prekada tam? Farizej
alebo kresťan, ktorý naozaj plní to, čo chce on. Chceš poznať Božiu voľu? Ali mena Đana vledoveskri voľa. Keby si to čítal, tak by si to vedel. Pretože nečítaš, tak nevieš. Sar aveo problemi, choroby, sokeres, de nașez go dezvaricai. Biblia má liek. A tu varicai de nașez, kodekaj nane. A pritom je Biblia tu ke ponúkino pomoc. Biblia ti ponúka pomoc. A tu kada lavča čive sa nič. Vážiš si Božie slovo? Keď si nevážiš Božie slovo, to znamená, že nevážiš si samotného Boha. A môžeme robiť, čo chceme. Môžeme kázať, ako chceme. Slovo Božie dosvedčuje tým, ktorí ho naozaj tveria a ktorí ho naozaj nasledujú. Ako chceš, aby slovo Božie v tebe malo silu a efektívnu moc, keď to v sebe neaplikuješ? Ježiš povedal, ver a stane sa. Prečo neveríš? Ali mena Đana saran de Biblia tečal, nachapinav na rozuminav. Modli sa, nech ti Boh ukáže, ako v tom ísť. Modli sa, aby toto slovo bolo tvoja láska. Modli sa, aby toto slovo nebolo len na papieri, ale aby toto slovo vniklo do tvojho života. Keď budeš chodzať Bibliou, si nebezpečný pre každého. Si nebezpečný a diabol si nemôže dovolovať. Vieš prečo? Lebo on sa bojí Božieho slova. On sa bojí Boha. A diabol nie je silnejší ako kresťan, ktorý je naplnený Božím slovom. Len človek, ktorý nie je naplnený, Satan si môže dovoľovať kedykoľvek viac kila avri. Ale človek, ktorý je naplnený Božím slovom, ima kody načala. Kody peske na dovolila teďal. Lebo vie, čo slovo ponúka. Ja som život. Ja som cesta. Ja som pravda. Som Rodes. Som Rodes. Te sa Andro Ježiši. Ako môžeš mať život? Keď je napísané, že ja som život, kde hľadaš iný život? Keď je napísané, ja som pravda, Kajrodes je pravda, Týry pravda, len Ježišovský pravda. Te je openo, ja som cesta, pán Salodrom ťa bezpečal, keď Ježiš je tá cesta. Dávame sa oklamať diablovi, ali mesar ťa kinole Biblia, da te sovol man crtol. Unavíme som na kámo bez mange. Vieš prečo? Lebo telo vládne nad duchom. A je napísané, telo bojuje proti duchu a duch bojuje proti telu, aby nevykonoval to, čo má. To znamená, keď nedokáže v Biblii ostať hodinu, 2 hodiny, tvoje telo ťa ovláda. Nie duch, to telo. Všimni tu, keď je vecos. To sa rastá žiračik, pučikerava, čerstvo. Ďava Andrej Biblia te sovol kamav. Saroda. Je tam duch, ktorý ťa napadol. Vieš, čo som naučil svoje telo? Kavka pendlo. Či bez mange kamela, alebo na. Dých sa vytrením, že mi retelos. Chuť ma nane te kinole Biblia. Nane man te kinol. Ďane so kerav. Ako sa bez mange na kamel. Uša, čavke Biblia pundrava v pisinav. A niekedy ande som 3 hodiny, 4 hodiny, ani na ďana v času sprečal. Da navašťal kada, hoj vare so te zisky na kada, hoj mušina, povinnosť, mušina. Nerob nič z povinnosti, rob to z lásky k Bohu, že ho miluješ. Me naďavke Biblia vaš kada, mušina vtečal, Me penžom kavka, ja budem čítať, študovať, pretože to chcem a túžim potom. Aká je tvoja väčšia túžba? Keď tvoja túžba nie je väčšia ako za Božím slovom a za Bohom, tak potom neočakávaj, že Boh ťa naplní svojím slovom. Na poprvé miesto je Boh. Čo nie Boh? Viete o tom, že slovo a Boh je stejné? Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha. Slovo Boh. Era mašaja ramasa. Slovo a Boh. A kana mange vyšvetlí. Penavkavka, Andelaska. Sal 3, 5, 10, 20, 30, 40 ročnú kresťanosť. Ale delve spolov na čanes. Je to hamba. Hamba.
Čo nenakana? 1. Korinským 2.4 písino kada. Moje slovo a moje hlásanie nespočíva v presvedčených slovách múdrosti, ale v moci dokazovania Ducha Svatého. Yes. Šunakana. Tu čajavol šukarlava, hemňakana šajka zina šukarlava, a šaj penen, wow. Ale keď to Duch Svatý nepotvrdzuje, je to zbytočne, lebo slovo od seba nemá žiadnu moc. Ježiš prišiel, aby ukázal, že slovo a moc musia byť spojené, aby niečo fungovalo. Aby niečo fungovalo. Pozri, ty môžeš mať slovo, ale ak nemáš moc, je to zbytočne. Ale keď máš slovo a moc, keď sa to spoja, on vytvorí akoby vín. A všetko to, čo žiadaš, Boh prinesie. Boh prinesie v tvojom živote. Naplň sa jeho slovom. Keď sa naplňuješ Božím slovom, to je ako by si sa naplnil samotným Kristom. Zoske mám put veci na prekvapinu. Zoske mám put veci na prekvapinu. Poznám slovo. A keď poznám slovo, máš aj prekvapinu. Máš aj prekvapinu. Bolesť budem cítiť. Tuk, trapenie, čujinava. Ali letevesko lámanu zdravila. Veď samotný Ježiš povedal, Otče, a kde je tvoja voľa? Zober odo mňa tento kalich. Ali povedal, nie moja voľa, tvoja. Vždy maj na pamäti slovo. Jozue 1.8 hovorí, bdej nad mojim slovom, deň i nocou, aby všetko, čo je tam napísané, aby si to splnil. Keď nie je pred tvojimi očami stále Božie slovo, keď nie je pred tvojimi očami Božie slovo, to znamená, že si ho nečítal. To znamená, že si to vážne nebral. Vieš, komu naozaj Božie slovo v jeho živote, keď má stále pred očami. Ja som teraz čítal verš, ale idem spať. Verše sa mi ukazujú, wow. A ja už skúmam, čo je to Duchu Svatý. Mnohokrát som nevedel, verte mi. Teraz dvíham ruky, Boh mi je svedkom. Veľakrát som používal verše, ktoré som nikdy nečítal. Keď som to našiel, bol som hotový. Boh mi je svedkom. Tak, ako som povedal, neviem, odkiaľ sa to bralo. To Duch Svatý, to 100% Duch Svatý. Meaka napena veršos, ali koda veršos, nikda ne znači tinčomek, nikda. Ja vám de Biblia ginav. Verte mi, keď som to otvoril, čítal som, no manje slabi sa lilom. Pena presne, kavka som me penčom, meka ani na džanava sojo da veršos penav. Ja som si myslel, že niečo hovorím len tak. Geloma de Biblia, presne meka ani je chybica. Ako je to možné? Ako je to možné? Džane si ma mange ke civar, vare so kerđom, a na džanava svoj pisimen, džava ste ginu presne koda has? A pošlem vám Ducha Radcu, ktoré vám všetko pripomenie. Yes! Ten sláva lede v leske. Naučte sa milovať Božie slovo. Naučte sa naplňovať Božie slovo. Božia vôľa je to, aby si naplnil každé slovo, ktoré je napísané v Božom slove. Keď sa niečím trápiš, keď máš problémy, ave sam dal odel. A palis odol tu bičavan de Biblia, lebo kada i sa arake. Kada je nemoc, zagine se džives. Kada je nemoc, sar les, a čači zles nasledines. Mađan kodikaj na kampo, marode na verveci, presoste tu me gete rode na verveci, da ima kada i sahi. Čanesovské niekedy sa na mne a slabo. Málo stráviš s ním čas. Málo stráviš čas s Božím slovom. Keby si tam bol viac. Biblia hovorí, te sopeska tarmande kerla. Mňa sa to nedotkne. Aj keby padlo 1000 po môjmu boku a 10 000 po mojej lavici, ku mne sa to nepriblíži. Aj keby som išiel smrťou, roklinou, ku mne sa to nepriblíži. Pochopi niek vecos. Tiro vnútorno ženo so potrebinov techal. Záleskame ste del techal. Ten nakrmine, ale styril ledovle skrila veha. Ako chceš, aby si bol naplnený slovom?
Ženy, to aj pre vás platí. Načako muža, aj ku vám to hovorím. Aj ženy musia byť plné slova, aby ste vedeli, čo máte robiť. Aby ste odolali všetkému, k každému pokušeniu, ktoré pre vás príde. To nie je len pre mužov, to je aj pre ženy. Čítaj Božie slovo, uč sa verše na spamäť, ale hlavne a dôležité je to, keď podľa toho budeš žiť. Toto je sila. Keď to čítam, a ono penes, na Paris. Ale ty vieš, že keď to zmeníš a budeš žiť podľa slovo, tvoj život sa zmení. Tvoj život sa zmení. Vašo da podrazí sa nagle sklesle, lebo na džana so tekero. Na džana skaj tečal. Tu penes devla pomožím mange. A to peno oke Bibliaky. Vieš, prečo v starom zákone počúvali reálne hlas Boží? Lebo ešte tam nemali Bibliu. My už máme. Tu naše ledovské penes deke mande reálne z doma. Už tu máš Bibliu, už máš tu slovo. Ka sorodes mek, sorodes. Kaj odol, keď tu te tedel doma, jemu nie je problém. Ja verím, že Boh rozpráva. Poke mande ma tiši zrazi dňa doma, a so penja sa peza čila. Ale jo tu dlal keka da bilo. Keka da. Bože, de tu mange te prinjaro. A jo pelujem kin, a prinjare jaman. Bože, na džana so tekero. Kin, a džane so tekero. Bože, som nasvalo. Ve Biblia, kod idikea veršos, že skrze moje rany ste uzdravení. Devla! Na džana v kaj tegal! Biblia písal, ja som cesta v palmách. Keď toto slovo vložíte do svojho srdca, na Andre mysl, Andro jilo, džane so, aj ti šabli tu tehy, aj si málo tu tehy. Hoď do kazineja sa hovorím, te nasytinu. Ježiš nasytil celý svet. Lebo jeho slovo má veľkú moc. Jeho slovo je všetko to, čo potrebuješ. Ty nepotrebuješ byť perfektný. Ty nepotrebuješ byť hrdinou. Ty nepotrebuješ byť vyučený. Ty potrebuješ Božie slovo. A Božie slovo už vykoná to, čo má. O Petra čili apoštoli ste nadžanal te ginul te písino. Viete o tom, že Petr nevedel čítať ani písať? Ale keď zostúpil na neho Duch Svatý, keď bol vyučený o Ježišovi, keď kázal a bral si, ďane sú ter nás, leđene na nás chlomem, pagerden koren, a toto povedali. Stačí, že jeho tieň sa nás dotkne a budeme uzdravení. Nemali nadžanal te ginul te písino, ale skrotenosť dokázal te uzdravení. Niekedy bud veci keras sú nám aj inas. Bud vecenca men zaoberí nás. A to je zbytočne. To je len trápa. Pritom Božie slovo má moc, liek pre tvoj život. So potrebines. Ver mi, poviem vám pravdu. Čokoľvek potrebuješ, všetko je tu napísané. Nane vecos sobi neodpenďala z Petri otázka. Problemos. Miavil sa vo kamel. Božie slovo má riešenie. Ven sláva ledovleské. Prečo svet a ľudia sú tam, kde sú teraz? Pretože neberú Božie slovo vážne. A preto sú tam, kde sú teraz. Poviem tak, ako je. Buđene sam sokada i svojima putede roky androdov. Nadav tu ma pal koleso mekča avle. Ako je možné, že si stále na stejnom mieste? Veď si hovorí, že si dlhoročný kresťan. Kde sú výsledky? Kde sú to ovocie? Kde je ten rast? Neverím tomu. Te šuko džene budchala, hoj natulula. Hoj fu techala, hoj navla poznac. Prema na nepoznac. A te tu naplnili, ale delveské laveha. Ta navla pa je tu poznacan do duchu sa baros. Navla. Kada to vás druhorado. Prvoroda sa mare veci avka Biblia. Je to špatne. Zmeňte to. Zmeňte to. Daj Božie slovo na prvé mieste. Všetko, čo chceš, nech je Božie slovo v tvojom prvom živote. Boh ku mne prehovoril takto. Penav devla 17 roky ima som Andre tu te a fu pochybinav.
17 roky tu pri džarav, ali sa man manga futavol pochyby, ako je to možné? A on mi povedal, čítaj a študuj. Lebo skrze počúvanie Božieho slova prichádza viera. Keď som to začal robiť, už je to 4 roky v kuse. Vidím, ako moja viera rastie. Keď sa modlím, vidím zázraky. Keď niečo hovorím, to sa stáva. Prečo? Moja viera vyrastla, lebo som bral Božie slovo vážne. Ak neberieš Božie slovo vážne, neočakávaš žiadne výsledky. Nie je to možné. Nemôžeš chcieť výsledky bez toho, aby si veril tomu, čo čítaš. Ak čítaš a neveríš, dá sa vyhyn, budem do prázdnota čínav a nič nevykonostá výsledkosť. Šunakana. Slovo Božie je ako kompas, ktorý vedie tvoj život. Vieš o tom, že slovo Božie je kompas? So to nasmerilo, kaj maj nesteđal, so maj nestekero, sar maj nesteđal. Prečo ste tukaj maj nesteđal pozor? Šun. Keď Boh prehovoril Abrahamovi, on povedal mu, opust svoju rodinu. A Abraham išiel tam, kde ho Boh viedol. Ale on ho viedol skrze slova. Mojžiš. Akana kadej čaha. Kadej užaria trinčov. Pajska darik čaha ake kadej ando merib. Pajsko darik čaha ando Egypt. Pozri, ako Boh riadi tvoj život skrze slovo Božie. Slovo Božie ti ukazuje cestu tam, kde nie je cesta. Mojžiš, čapašo moros. Jak večer pochopím. Boh naschvál zobral Mojžiša Pašo Moros, aby videl jeho moc. A jo penol, prečo sa modlíš? Le a činam, prečo Katar Moros? Pozri sa, on urobil cestu tam, kde nebola cesta. A pritom, le Mojžiša ila a vreter, ali na jo fila pramko dikal problémos. Keď prichádza problém v tvojom živote, vieš, čo máš robiť? Spýtaj sa sám seba, vieš, čo máš robiť? Keď prichádza problém, alebo nejaká vec do tvojho života, čane so tekerom? Čane so majni stekerom? Alebo sa zmacím, nevieš, čo robiť? A pene sokera vakane na čana so tekerom? Keby sme dobre poznali slovo, tak by sme vedeli presne, čo máme robiť. Veď ani Ježiš, keď prišiel na zemi, on nebol bez slova. On bol plný slova, preto vedel, čo všetko má učiniť. Veď je napísané, že on vedel, že ho ukrižujú. Lebo otec mu to povedal. Bez slova tvoj život nevyrastie. Bez slova tvoj život nebude efektívny. Nebude efektívny. Musíme jednu vec pochopiť. Že Boh chce, že jeho slovo, aby bolo v našich životoch. Nikda ma oddelí tudle skela vestar. Nikda ma zabuním peleste. Ani Andrej modlitba. Stále sa modlí. Stále sa učí. Stále počúva Božie slovo. Kávka tuke penav. Kávka tuke penav sa rehi. Koda so šuneha, koda veha. Te šuneha bude dele svetos, tak svet v tebe bude. Ale keď budeš počúvať Božie slovo v tebe bude. Džanesos, keď niekedy dáme sám kávka, hej kávka. Lebo šu na celé svetos, hele devles. A Boh to nechce. On hovorí, rozdelený dom neobstojí pred Pánom. Našich beže spoduj stoličky. Buď jednoho budeš milovať a druhého nenávidieť. Vyberím tukej kasky, kam ste služinou. Našich penes. Me mušina v te pio, me mušina v te bavino, me mušina v kada tekero. A pritom, je Biblia jasne spíseno, hoj nama iná skada tekero. Keď si veci ma šundam skrze kazateľňa, keď si veci, keď to mene gela, zmením džam koda. Púča sa meda sa volím dar, zmenil som to, alebo stále som stejný. Berž tu, a mek koda veco z nás zmením džal. Te hinande tu tele dele scrollav. Džane se Biblia sopiseno, že Božie slovo je tak silné, je to ako kladivo, ktorý ničí kamenné srdce. Le scrollav fino sabi kladivo. Diga kana, me tu na to kazinava te prepagal, ali le dele scrollav, kazina tu te čino a te pagal koda barono jilo. Presne takto Boh chce, aby si naplnil slovo svojho života.
Slovo nemôže byť v mysli. Lebo Janesovské, keď je v mysli, a dačíme sú premyšľinavá, ale pali je kurko ima zabudninavá. Ale keď je v srdci, nikdy nezabudneš. Keď niekoho miluješ, je v mysli alebo v srdci. A keď je v srdci, to je preďala 20-30 roky v úplne z tej myšliny. Ale keď je v mysli, zabudneš. Nemajte Božie slovo v mysli, majte ho v srdci. A dám vám nový zákon. Ale ten zákon už nebude napísaný na kamenných doskách, ale vo vašom srdci. Je slovo Božie pre teba dôležité? Spýtaj sa sám seba. Je tvoje slovo, Božie slovo, v tvojom živote dôležité? Ak je, chceme vidieť výsledky. Ak je dôležité a plnoradie v Božie slovo v tvojom živote, nie je možné, aby si ostal stejný. Božie slovo dokáže nemožné urobiť možným. Nechaj Boha, aby pracoval v tvojom živote. Lebo keď príjmaš slovo, to znamená príjmaš jeho. A keď príjmaš jeho, to znamená, že si prijal slovo. Skrze slova môžeš vyrásť. Skrze slova tvoj život sa môže naozaj zmeniť. Vieš, prečo sa nemeníš? Lebo nepríjmaš Božie slovo. Keby si bral Božie slovo vážne, tvoj život neostane taký, aký je. Ali me mám trapina, vy ma budbeš a ma snažina. Kaj dáva faver, ali nadopes. Slovo Bože dokáže to urobiť. Tate olavne delvesko dokáže da tekero puf. O nebos, o rastliny, le zvieraten tut. Tak kame smagete peno koja vec, ciknori su ande tute na dokazano tute zmenilo. Tate kaj so baro nebos, kaj si bari pustvoriť a bez kelavea. Ta tu nás zmenila. Niekedy dáva same to oklaminole ďablovské. A vašo dana mukaska je olaf tekero buči. Kame sme kada žive ste baro, kame ste kero lače rozhodnutie. Me kada žive tu rozhodnino žive a palete bez kola. Ma živ palko da so očene ten duma. Živ palko da so je Biblia pisino. Koda živ so je Biblia tu tarkameo. Ma rode ader veci rodele devles. Rodeles, naslediles, penleske so kame ste kero, penleske o tu navatines na čanes, sa te zmenilo ti rođivi pen, a jo favlo, i tu trapenje, jo tu tarlela, i tu bolest, jo tu tarlela, na čanes o te kero, jo tu ke pomožila. Ali di kake, kada lav, nane ča predal kada, kaj čale ste kines, kada lav im predal tute, predal mande, kaj te paru vas, a kaj te keras nemožne možnim. Boh naplňuje všetko to, čo povedal. Šunelačes. Jeremiáš 1.12. Písmo Peskodoj. Hospodin mi povedal, dobre si videl, pretože bdiem nad mojim slovom, aby som ho splnil. Matúš 24.35. Nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. Lukáš 1.38. Na to Maria povedala, som služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Ján 15.7. Ak zostanete v mojom slove a zachováte moje slovo, o čokoľvek budete prosiť, ja vám to dám. Ján 6.63. Duch oživuje telo, nič neosoží. Slovo, ktoré vám hovorím, sú duch a život. Máš v sebe chorobu? Vieš o tom, že Božie slovo dáva život? Ak nie, to zomiera. Božie slovo dáva život, aby si začal žiť. Spýtaj sám seba, čím si prechádzaš? Čo máš vo svojom živote? Chceš niečo zmeniť a nedá sa? Skrze Božie slovo sa naučíš. Kames múdrosť? Koľko mal múdrosť? Nech zdvihni svoju ruku. Kto chce viac múdrosti? Tak gin, žalmy je príslovia a uvidíš, aký budeš múdry. Čítaj žalmy a príslovia. Me od začiatku celú Biblia skoro prekinčom. Vieš prečo? Aby som ho viac poznal. Vieš prečo? Aby som vedel, komu naozaj slúžim. Biblia písino, blahoslavný je ten, ktorý ma neuvidel a predsa verí. To znamená, my len dele s nádykom,
Anieli je žiť nad dýchom, ale pača v lenge. Ale ako im môžem veriť, že naozaj existujú, keď nebudem čítať Božie slovo? Keď nebudem čítať zasľúbenia, ktoré nám dal. Biblia hovorí, aby sme stáli na zasľúbeniach, ktoré on nám dával. Zasľúbenia nie je pre Boha, je pre teba a pre mňa. Džanes, keď si kádaj zasľúbenia a kolel tu mi takale zasľúbenia. Kolel. Džanes, keď si zasľúbenia od penža, hoj o famendela a jo vymačila dyňa. Ali nadýkavu kada peskero soske, lebo amen kada nadúkazi na stelo. Telehak, ale Božie zasľúbenia. Uvidíš, ako Boh bude pracovať v tvojom živote. Šune. Dajte mi ešte pár minút. Mal som sen. Vyterčovala som dal duj žene a dahas manželský pár. A me andalen de somas a davas len sa duma. Haz len problémy andro manželstvo. Na dokazine nás te vyriešino kada. Tak Božia dinde man, hojte pomoží na vlenge. Ande kada suno, meke len de davas duma. Ali diklo môj nič na fungino. Me dav duma a žiadna práca. Žiadne výsledky. A me penav... Ta saraka na lenge devla me pomoží na va. A čo som mange penja de goda suno? Lebo tu keres ali bial miro. Muk man si kavava sa peskero. Si kavava tu ke sa peščače služino. Penav av. Me mange myšliňom hojov zostupila a jov dela duma. Ando suno. Ali jo penja na. Me používi na vatiro můj. Normálně zdyklom sa by odl zostupinou pre mande. Pundrađa o můj. Meča pundrađa o můj a odl delas duma. Me duma nadava sa li odl. Par minut. Kole paroha delas duma. Avka rovnas, ričinenas, avka bez prejavinde. Hoj pele Andrepov ušile minđar od mukle peske. Ali jov sardela sa nekada duma. Mire klapačke chuľate chučkero. Džanesoske, lebo som nedokázal vydržiť jeho slávu. Lebo prám Boh hovoril skrze mojich úst. A čo som mange penžal? Dal som ti teraz moc. Ja budem rozprávať skrze tvojich úst. Dávaj si pozor, čo povieš. Lebo budeš brať následky toho, čo vyslovíš. A kána mange dá pozor. Lebo moje ústa sú plné slova. To, čo poviem, to sa stane. Už koľko razy som povedal niečo a to sa stalo. Šunakana, on naplnil môj život slovom a mocou. Že čokoľvek Boha požiadam, čokoľvek vyhlási, bude tomu mať cenu a význam. A dnes hovorím k vám, v mene Ježíš, vás denu prohlastam, v mene Ježíš sa ore so kada hindevla, naplní len kavka, kaj kavka te tužinem pal tirola, pale Biblia, pal tute devla, kaj anda čime sestar, len rozťahos, len rozstavos, te zmenil bez kavka devla, kaj kpejale Biblia je maranite navl, vyhlasi nám anda čime sestar, kaj mek bude de tužba, jak paleste he paleskola, kaj niko to ne te nás zastavilo, ali kaj te naplní nekoda, co odolkanol tu mendar, andro nav Ježíš Kristus, kaj si tužba, hoď sakočí vestav na Biblia, ale devleja, andro nav Ježíš Kristus. Amen. Musíš pochopiť jednu vec, že slovo z teba robí toho najlepšieho muža a ženu. Slovo je plné radosti, lebo keď prijímaš jeho slovo, to znamená, že prijímaš samotného Krista vo svojom živote. Už nedaj sa nikým a ničím oklamať. Má tomu len ďablovské, kaj tu te zastavil te Guinness. Má tomu len ďablovské, kaj tu te zastavil te Jalkana vecov. Ale čane som pen, postav sa mu, nača ako sa avi slnečko, nača ako sa hýsalače, ako začnete kino, ako začnete študino, sa hým všetko nalače. Čane som marodil si kaďa, keď sa cítim najhoršie, keď si prechádzam veľmi ťažkými vecami. Julu tužil pale Biblia, ale pritom me fejs ranimen. Pritom me fejs parim naman ge pređav. Ali car džav Andre Biblia. Kinav, avav kotarik, ako by som bol iný človek. A toto som sa naučil.
aby som bol položený na jeho slovo. Nie na slova ľudí, lebo ľudia stále budú vymýšľavať, stále budú prinašavať smrť, ale Božie slovo prináša život do tvojho života. Keď on prináša život, je to preto, aby ty si žil. Veď Boh má v sebe život, jeho slovo má v sebe život. Ty nemáš, ty ho potrebuješ. Chceš, aby tvoj život rástol, chceš, aby si bol iný. Začni čítať, študovať, brať Božie slovo vážne. Vašo dátume nevúpenám. Saravena do zboros. Nikam na den tu me te vyrušinu, vare kaste ko im baš tu me de. Jane so pen, šuna fola vedomesko. Jane so ske, čim bute de šunes, tim bute de baros. Dico, diavolo savo, preholi baš tu de tomu kaj se čenes, kaj čatele šunes vedomesko ra. Pravo, dico, kada, Olaf džal, ali tu so vyrušine na šunes, Olaf mimo peru. A presne toto diabol chce. Presne toto diabol chce. A je to pravda. O diabol šaja volan do zboros? Veľakrát. Džanes, keď si čenem vyrušinu, kad te našu nedeleskova, prekadávim te zamerime. Stále sa vare pokazila, napnite svoje uši. Aby ste počúvali slovo Božie. Lebo slovo Božie má v sebe moc. Slovo Božie dokáže urobiť z teba, z toho najhoršieho človeka, najlepší. Odsudzine nás tu dočene, v úbredu si kam nás. Keď budeš čítať Božie slovo a necháš Boha, aby ťa zmenil, má na odsudzine na tu dali preda, kto je tento človek. Kto je tento človek? Lebo Boh dokáže meniť človeka. A keď on mení, je to 100%. Lebo on je ten, ktorý dáva do tvojho ducha veci Božie. Máte tu ma to oklamilo nikáske. Te sami probleme a tu ke pređaha. Ča poklenčky a nalodom. Mám tut. Le Biblia až tu tingin. Deva, potrebujem, aby si ku mne rozprával. Tu pundravia Olaf. A presne koda som tu ke pređas. Odolke tu to ima dinja duma. A presne džane ja som potrebine s tekerov. Tu na mušines. Tavo koda som avando s matkos. Som pelo ima na džana som tekerov. Ima na vladina ima dos. Jak vece spochopím. Božie slovo má riešenie. Pre rakovina lieko zná rakle. Ale Božie slovo má liek. Božie slovo má liek. Skôr doktore vodas sa lepe vles. A pritom máte kada tu ke ponukniro sa som potrebines. Biblia pisinov. Hoďske zeleské rany sa mu zdraví meni. Píše to Biblia. Soske tar tu teji choroba. Avol dženo penol tu by ma to a konec. Meksike deleske pača sa ledoveske laveske. Ako je to možné? Kresťan a varikaske si kede pačas, dženo so na džano so pešajčo, čiže aj prežive sa lebo na. On len hovorí to, čo vidí. Ale Božie slovo hovorí, aj keby si prešiel smrte rokli šíri, Božie slovo hovorí, že mal je pre teba. On má slovo pre teba. Všetko je možné tomu, ktorý verí. Všetko je možné tomu, ktorý verí. Keď veríš, nebudeš nikdy stejný. On vytvorí všetko nové v tvojom živote. Ešte dnes môžeš vyrásť. Ešte dnes môžeš obnoviť vzťah s Bohom. Prečo strácaš z duchu? Ty ako kresťan mal by si to získavať a nestráťať. Nekresťanov mají na ten našanom. Naspravne ste si skinul. Predtým, keď si kasni šunčou. Keď si Olaf Kinčov. A ako je možné, že stále som na jednom mieste? Som Rodes Aver veci. Kaj Rodes? Kaz Rodes? Rodes predal tute. A pritom Boh má liek pre teba. Božie slovo má moc vytvoriť v tebe nového človeka. A tu Rodes barva libe. A tu Rodes motora. A tu Rodes kera. Nie je to zlé. Maj to, veď Biblia hovorí, aby sme to mali. Ali nikaj tu malo spokojí kavka sa ledoveske laveha. Deň sláva ledoveske. Božie slovo je
Je to najcennejšie, čo môžeš mať. A da živé sestar, rozhodnine kavka te kino te študino, ako nikdy predtým. A mjavo sa vikano situacija, mjavo sa vokano problemus, a da žives. Rozhodni tu kavka, oj kaj furt čitimeja, kaj furt tu keleja kalela mesta. Kame ste zmenil ty ročivý pen? Ako ho zmeníš? Keď nepožiadaš Boha a slovo, nebudeš vedieť, ako zmeniť svoj život. Božie slovo je to najlepšie to, čo potrebuješ. Aver vecos, kalestar už neexistuje. Ver mi alebo nie. Kale la vestar ave vecos ima neexistuje. Môžeš mať bohatstvo, ale nemusíš mať pokoj. Môžeš mať veľa ženy, ale nemusíš mať lásku. Šunakana, môžeš mať všetko. A čo je ti, keď stratí svoju dušu? Aj keby si získal celý svet a tvoja duša ide do záhuby. Boh má cestu pre teba. Poprosím si chváličov,